Tu je ten najnovší výjazdík. Ten ešte nemáme ani nazvaný. Nikto ešte nevyšiel zatiaľ. Boli sme tu dvakrát, respektíve boli sme tu raz a ja som tu bol potom sám raz. Raz som ho už vyšiel, len mal som vybitú baterku, takže to nemám natočené. Vyšiel, pokúsil som sa, nie že vyšiel. Tak idem ešte raz. A uvidíme, pokiaľ sa podarí. Nie naozaj, ale zlomil som, na tomto kokotinci som zlomil ten batník. Ja to jebem, piče, jaj, a som zase bez batníka.